Ahojte priatelia, vítajte pri sledovaní ďalšej časti servisného tutoriálu k záhradnému traktoru Wolfgarten Expert 92-160H. V dnešnej časti sa budeme venovať kúpe novej sady nožov. Podobnej problematike, prakticky identickej, sme sa venovali aj v časti číslo 15, vtedy som vám ukázal, ktoré nože, koncernové nože, napríklad od firmy Kubcadet, sú identické s nožmi pôvodnými Wolfgarten Expert, vtedy stali necelých 45 eur, medzi tým zdražili na 65 až 70 eur. Ukážem vám, ako ušetriť takmer 30 eur tým, že si kúpite novú sadu nožov u iného dodávateľa. Konkrétne, mnohí z vás o tom možno netušia, ale Kaufland, čo je lokálny stredoeurópsky reťazec, má vlastné online trhovisko, tzv. Kaufland Marketplace, kde môžete kúpiť rôzne technické veci, ale aj potraviny, aj rôzne iné veci. A tam, pokiaľ zadáte to, čo vám poviem do vyhľadávača, tak viete nájsť sadu nožov, ktoré sú identické s pôvodnými od firmy Wolfgarten alebo s tými od firmy Kubcadet. Vidíte, že sú na sebe, sú rozmerovo identické, aj stredová 6-ramenná hviezdica je identická. Čiže nemontujem ich teraz, pretože mám namontované ostré nože, ale mali by byť v poriadku. Tu je faktúra, zaplatil som za nich 37,99, poštovné nebolo účtované, sú ostré, kalené, certifikované ocele 50C RV4, vyvážené 45 HRC. Dĺžka každého je 460 mm, čiže 46 cm, šírka 7 cm, hrúbka 3,2 mm a stredový otvor je, ako som spomínal, 6-ramenná hviezda. Ak ich chcete vyhľadať na spomínanom Kaufland trhovisku, potrebujete si nainštalovať aplikáciu Kaufland do svojho smartfónu a potom ísť na online trhovisko a do vyhľadávača zadať nasledovné: 92 cm, čiže centimetrov, nôž kosačky MTD Bolens Wolf 742-0421. Ten názov je dlhší, ale stačí, keď toto zadáte a ono vám to vyhľadá. Tam ich nájdete za 37,99. Čiže ušetriť pár desiatok eur nie je zlé. Výrobca udáva, ktorý ich dodáva po celej Európe, vrátane Nemecka, Rakúska, myslím, že je to poľský výrobca, Perfect Garden Panecký SPK z Varšavy, a udáva, že minimálna ich životnosť je 3 roky. Pevne verím, že táto moja rada niekomu pomôže ušetriť pár desiatok eur. Ďakujem za sledovanie a prajem pekný deň.